graffiti, street art, tanec, sloboda, radosť, zábava, priateľstvo, láska k umeniu, túžba vyjadriť sa a snaha ukázať, čo v sebe máš. S týmito očakávaniami pricestovalo na prelome júna a júla do nášho mesta vyše 20 umelcov z rôznych končín Slovenska. Priamo pred obyvateľmi a návštevníkmi Bardejova prejavili svoj maliarsky talent, zručnosť a kreativitu. Všetkým pozorovateľom umožnili nazrieť do svojej autentickej tvorby. Street artové sympózium 2 si niektorí výtvarníci zopakovali po roku. Pre iných to bola absolútna premiéra, samozrejme vydarená. Určite je to podstatne lepšie aj organizačne, aj viac sa mi to páči, je to také, už to má nejaký systém. Viacej ľudí, lepšie prostredie, super počasie. Ľudia majú taký priestor vidieť také aj iné formy, tých grafity a strieda presahov. Páči sa mi Bardejov, ale bol som tu asi iba zo pár krát v živote. Veľmi dobre sa o nás starajú a hlavne mesto je veľmi krásne, takže som veľmi spokojná, len by nemuselo byť tak teplo. Perfekto. Mega. Proste počasie vyšlo, farby sú, takže všetko pohoda. Paradička, nadhera. Prišiel som preto, že lebo som to slúbil. A aby som sa postretal vlastne so všetkými ľuďmi, ktorých poznám a trošku si oddýchol od klasických povinností. Takže sme veľmi radi, že prijali naše pozvanie nám do Bardejova. Naše historické radnice na meste má svoje čaro. Takže pridalo to na hodnote 1000%. Príležitosť prezentovať sa v externej galérii priamo v centre svojho mesta využili aj Bardejovčania. Martin, Miro a Tomáš, Michala Daniel, Ďoďo, Erik, Ezechiel a Lucian. Spoločne so svojimi kolegami zvonku tvorili na voľnú tému na plochách s rozmermi 207x280 cm. Exibične sa maľovali aj bicie a dokonca osobné auto. Moja myšlienka je jednoduchá. Art against terror. Čiže hudobník, gitarista oproti ostreľovačovi, snajperovi, ktorí mieria na seba. Robíme produkciu tu nás s kamarátom a ešte ani sám neviem, čo z toho zíde. Tak stále proste. Radosť, láska. Vyžívam sa v tom, čiže mi je to jedno, čo dám na plátno. Všetci majú radi street art, všetci majú radi graffiti a mám rád, keď sa pozerajú ľudia, keď to berú skôr jak umenie a nejak nelegálnu vec. Niečo ako pokračovanie toho, čo som robil minule. Vlastne povedz, čo vidíš a toto také ucho nastav a povedz mu, čo si videl, niečo na ten štýl. Rozhodne som si robil nejaký sketch a spojil som sa s kamarátom a uvidíme, čo z toho vyjde. Rozhodne chceme urobiť top vec. Naša spoločná prvá vec, ale poznáme sa už dlhšie, čiže tak to vzniklo. Bude to taká tvár na štýl abstraktu, tak necháme sa prekvapiť, ešte to dokončím. Tak som si prišiel tu trochu. Je tu dosť dobré slovenské zastúpenie grafitu umelcov, takže teším sa na veľmi vydarené veci. Toho roku sa mi to konečne podarilo, tak skúšam niečo, čo z toho bude. Taký mimozemšťan by mal z toho byť. Tento rok je voľná téma, hej. A to je niekedy ťažšie, ako keď je zadaná téma, v tom to bude, hej. Ono, niekomu sa to zdá, že tá voľná téma, že to je v pohode, hej. Lenže práve to, že človek sa ukáže, to majstrovstvo, to ich, či je to písmo, alebo sú tu charaktery, či sú tu spojené dve veci, napríklad, viem, že štyria ľudia robia spolu 2 a 2. A hlavne tento rok sú aj dievčatá, hej, čo som aj rád. Ako sa cítiš v rámci takýchto akcií medzi chalanmi? Možno sa zdá mnohým, že je to vyslovene taká chalanská záležitosť. No to vôbec nie je pravda, že je to chalanská záležitosť a neviem, prečo je tých dievčat tak málo. Ale tak ja vyhľadávam chlapčenskú spoločnosť, no tak mne to viacej sadne. Lebo som vždycky mala tak kamarátov, chlapcov a nie veľmi dievčatá. Oni malovali, tak som začala malovať aj ja. Chcela som sa nejak dostať do nejakej spoločnosti, nejakej subkultúry a tak. Dievčatá väčšinou malujú obrázky, no nie písmená.
Aj Maroš zo Žiliny vytváral svoje nadrozmerné dielo s dievčenskou partiou, so svojou priateľkou Jankou. Je taký výrez z nejakého predchádzajúcej tvorby z obrazov. Je tam štruktúra mesta a žltá rieka, ktorá vlastne cez neho pretieka. Tak sú tam prvky z Ríma, ale je tam veľa vecí vymyslených vlastne už tých budov. Takže je to také polofiktívne mesto. Watch as the room rocks, mentally moonwalk, mixed media slang, banging in your boombox, verbal violence, lyrical stylist, in a time when rock hip-hop rhymes are childish, you can't tempt me with rhymes that are empty, rapping to a beat doesn't make you an MC, with your lack of skill and facility, you're killing me, and a DJ in the group just for credibility. Bardejovská streetartová atmosféra na účastníkov sympózia účinkovala tak, že k svojim dielam zväčša pristupovali freestylovo, z hlavy a zvnútra. Maľovaniu a streetartu sa väčšina z nich venuje vo voľnom čase, a to už od detstva, 5, 11, ba aj 17 rokov. Niektorí umelecky orientovali aj svoje akademické štúdium, iných baví chodiť najmä po rôznych festivaloch a džemoch. Počty ich verejných prezentácií sa však odvíjajú aj od zaneprázdnenosti v zamestnaní. Ja som začal s graffiti v 95. roku, takže odvtedy. Ale predtým som samozrejme výtvarne už nejak fungoval, lebo od detstva som kreslil, takže navštívoval som strednú školu umeleckú, vysokú školu, takže v podstate som výtvarníkom. Začínam robiť vlastne nejaké tie perspektívy a tak ďalej, vlastne snažím sa nejak ten priestor klbiť a nejak to formovať viacej. Rozhodne stále sa kam posúvať, baví ma to tak a mám rád tie veľké formáty, tie ma bavia najviac. Nemám čo robiť, tak maľujem. Kde sa len dá. Chodíme po iných mestách maľovať na tie graffiti jammy a Chodím. A teraz toho leta chcem stihnúť všetky festivály, čo sa budú dať a hlavne aj tie graffiti malby a po iných mestách, Rožňava, Košice. Chodíme, malujeme a pomedzi to robota. Vždycky sa niečo niekde urobí, ako není to strašne veľa, dá sa to akurát tak stíhať. Čo mi to dáva? To ťažko povedať. Keď to človek robí, tak nad tým asi nerozmýšľa. Keď som chodil po meste, tak ma to zaujalo a sa človek tak pýta, že čo to je, že odkiaľ to prišlo, ako to vzniká, kto to robí a to ma tak lákalo proste na tom, že také tajomstvo na tejto kultúre a nejak som začal zisťovať, že čo to je a postupne som sa k tomu dostal a robím to až dodnes. Sledoval som proste tvorbu všelijakých interpretov vo svete, na Slovensku a tak ďalej a jednoducho sa mi to zapáčilo. Graffiti je životný štýl, skôr nie jak, neberiem to jak umenie, ale je to určite umenie, ale tak proste beriem to skôr jak životný štýl. Môže byť každý, či maľuje pol roka, či maľuje rok, či maľuje 11 rokov, to je jedno. Proste keď raz maľuje graffiti, tak proste je u nás vítaný. Ja väčšinou robím takéto tváre, takže toto má byť akože vodník, hej. A nič sofistikované, no mám iba také rozprávkovú bytosť do tohto rozprávkového mesta, takže neviem, či som vôbec maloval od minulého Bardejova niečo iné, ja už moc teraz nerobím tieto veci, takže toto je čisto relaxačná vec. A Bardejov ťa čím presvedčil teda, keď takto vravíš, že po roku opäť Bardejove? Kopa kamarátov, super atmosféra, kľudné mesto. Trochu ináč to ponímame ako klasické graffiti, takže už niečo iné z toho vzniká. Vzniká z toho nejaký obraz, ktorý vychádza z tej reči alebo z toho, z tých znakov tých graffiti, ale už je to niečo úplne iné. Takže tak ako tento rok, zase sme tu traja, čo sú úplne niekde inde v tomto. Stále tvorím, stále skôr na takej vlastná tvorba, realizácia, že minulý rok som po akciách veľmi nechodil, nebol na to čas a vravím, radšej pracujem teraz sám v ateliéri a niečo chystám veľké postupne. Keďže som grafický dizajner, zároveň pedagog vizuálnej komunikácie, tak v rámci street artovej tvorby sa snažím zakomponovať veci, ktoré súvisia aj s profesiou mojou. A v tomto prípade som vytvoril takú, alebo zrecykloval jednu asociáciu, ktorá sa mi spája s Bardejovom,
a to konkrétne prácu vizuálnej identity mesta Bardejov od môjho kamaráta Petra Javoríka, ktorú som trošku zrecykloval do svojho mena alebo toho pseudonymu. Ja pokračujem z tej svojej téme ako minulý rok, takže bude to niečo v takých čierno-žltých farbách. A navezujem na tú tému, ktorú som pokračoval na vysokej škole, to súvisí trošku s takým, takou témou takého boha temna z egyptskej mytológie, takže niečo na taký smer. Nastal teda v rámci streetartovej kultúry na Slovensku za posledné roky výrazný posun? Ako sú na tom slovenskí streetartisti v porovnaní so zahraničnými? Určite je viacej legálok, ľudia sú viacej vymalovaní. A myslím si, že sa držíme pokope, tak to je hlavné. Keď sme chodili malovať grafity, bolo to iné, ale už teraz, už máme všetci v robote zamestnaní a už na to proste není čas, takže neviem, či by som to mal hodnotiť po takej stránke, že sa tomu nejako extra venujem. Keď sa dá, tak sa dá, keď sa nedá. Rozbehnutá 21. storočie, ide to. Najciteľnejšie je to, že naozaj sa to posunulo medzi ľudí, ako môžeme povedať, do bežného života a vlastne dôkazom toho aj táto akcia. Ja som taký nostalgický človek, takže skôr ma bavili tie ako počiatky toho, ale som rád, že existujú akcie, kde sa človek vyslovene uvoľní. Na Slovensku to podľa mňa v tejto dobe celkom žije. Je tu dosť ľudí, ktorí malujú, ktorí aj aktívne malujú. Myslím si, že Slovensko je super. Sú tu dobrí writeri, dobre sa tu maluje, bývajú tu dobré akcie. Je to lepšie ako v Čechách, no v Čechách sú grafity úplne na inej úrovni ako tunák, ale tu sa masťa lepšie štýly ako v Čechách. Ja som rád, že si malujem so svojimi ľuďmi a ja nepotrebujem nejakú prestíž ani nič, ani a bol by som rád, keby začali ľudia malovať, že nech sa tomu venujú, je to super. Lepšie ako drogovať alebo takéto veci. Been keeping my eye on your movement. I can't see no room for improvement. But why you all over there on your Jack Jones? You need to let me get behind your backbone. Cause I'm the man for the job, let me work here. I won't waste no time, I make it worth it. 100% I make it worth it. You got a body to die for, let me work. Streetartové Symposium 2 v Bardejove ponúklo aj pestrý sprievodný program. Na Radničnom námestí sa večer premietali krátke filmy z tvorby mladých režisérov Vysokej školy muzických umení. Dance show predviedli bardejovskí tanečníci zo skupín Fety a My Šprti. Nechýbali reperi Gypsy Chipsy a Pragma z Bardejova, The Battle Brothers a DJ z Funky Bastards Crew z Martina a taktiež ani záverečný B-Boys Battle o atraktívnu cenu pred odbornou porotou. Čo vás tak najviac oslovilo? Tak hlavne to, ako to maľujú tí mladí, že to tak vidieť aj trošku tak prirodzene, nielen po tých budovách, po vlákoch. Graffiti, ako to vedia kresliť proste, aby som to nikdy nedokázal. Keď Fety tancoval, Lia, My Šperti. Mne sa to páči ako celkové, že sa čosi robí v rámci nejakého vzdelávania alebo nejakej takého rozhľadu kultúrneho. Na leto a na Brdejov tak výborné. Je to zábava pozrieť si pekné grafity, ako kreslia títo mladí ľudia. Čiže aspoň mesto žije. Konečne luxusná akcia v Bardejove určite. Ak by sa mohlo konať niečo také opäť o rok, privítal by si Bardejove? Všelijak určite áno. Mohlo by byť kľudne aj o mesiac. Áno, a hlavne keď bol ešte aj skatepark, aj keď boli legálne steny, aby tam mohli kresliť, by to bolo super. A ja by som bral kľudne, ak na to budú financie, tak dvojnásobne viacej ľudí ako je teraz. Street art je taká novodobá kultúra, na ktorú by sme nemali zabúdať, ktorú by sme skôr mali priblížiť a je to pre mladých ľudí a všetkým sa to páči a akceptujú to, sú radi, že to tu je v Bardejove. Verím tomu, že nás podporia partneri tak ako aj tohto roku a keď budeme mať ich plnú podporu, tak vznikne aj Streetartové sympozium 3. Ak sa teda bude konať Streetart 3 v Bardejove, všetci streetartisti sľúbili, že ho s radosťou obohatia znova a už vopred sa na to veľmi tešia.